Čaute decka, pozdravujem na Slovensku, opäť vítajte v mojom ďalšom vlogu. Takže dneska sa nachádzam práve pred mojou prácou v fabrike, kde vytváram naturálne produkty z prírodnej medicíny, ktorá rastie tu na Kostarike, hlavne v území Guanacaste, kde sa práve nachádzam, kde je momentálne dažďová sezóna. A čaute holubí. A vždy som chcel spraviť tento vlog a hovorím si, že bože, ale nevyzerám dneska na to, ale potom si hovorím, že každú nedeľu by som chcel dať niečo tam šupnúť na ten YouTube. Takže idem na to, idem robiť nejaké produktiky. Včera som spravil deodorant a balzám. Dneska idem robiť opalovací krém a uvidíme. Ešte neviem presne, musím si to zorganizovať. A potom v útorok idem do Nosári to predávať, takže sa veľmi teším, mám trošku strach, lebo idem sám, ale podľa mňa to bude úplne super. Prečo by to nemalo? Začíname hľadať, či toto je kakaové maslo. A to ide do toho opalovacieho, lebo kakao maslo je úplne, že mega dobre na play. Ďalšia ingrediencia je kokosový olejčuák. Niektoré ingrediencie vám neukážem, lebo to musím, to je tajný recept, ale nechce sa mi to kamerovať, ale potom tam ide ešte proste spousta vecí, volá, ako... Ne, potom tam ide ešte sexy chaloši. Potom tam ide ešte včelí vosk, moringový olej, sezamovo-semiačkový olej a potom tam ide proste veľa olejov a ešte takých úplne brutálnych a ten olej tu aj my proste žmýkame. Máme tu na tú takú mašinu, tu sa niekde nachádza a tak ďalej. Takže mne medzi tým, že sa mi toto všetko predtým, to čo som spomínal, robí na ohni, že sa to proste topí, lebo ten včelí vosk a to sa musí proste roztopiť a to masielko kakaové. Takže medzi tým som si spravil takúto zmesku, čo vlastne indikuje tú farbu, tú tóninu toho krému alebo tej masti, ja neviem, proste toho opalovacieho krému a tam sú asi, no je tam zinok, zinok chráni, vlastne zinok je ten faktor chemický, ktorý nás chráni pred tým UV žiarením, čiže to bude taká 50-ka, taká 40-ka, 50-ka, lebo je to bohate toho zinku. A potom som to dal kakao, ktoré je tiež dobre na pleť, a kurkumu, a potom som tam dal 3 druhy vlastne hliny, ktorá je proste každý ten druh je z inej sopky, čiže je to také tmavšia, hej, hlina je tmavšia, dal som tam trošku červené, potom trošku také hnedšie a všetko som to zmiešal a vyšlo mi toto, takže túto zmesku idem teraz šupnúť do toho môjho vývaru, alebo ako to nazvať, do toho proste, no, sme v tým, ako sa to všetko toto bublie, tak áno, to sa varí na ohni a toto všetko, to úplne kuchtíme, kozmetiku. No, to by si mohla aj zjesť asi. No a medzi tým chcem dať v súku byliny, ktorá sa volá že neem a rastie tu všade v Guanacaste. Nikto to tu skoro nepozná, tí domáci, teda tí praví medicinári, doktori, naturalesa to poznajú. A je to úžasné, je to proste, používa sa to v záhrade proti parazitom, taktiež aj pre ľudí, dáš si 2 lístky, čaj a hneď proste parazity preč a dobre na chudnutie, donesem na Slovensko a
my z toho robíme repelent vlastne. Dneska budeme robiť aj repelent a z toho ten repelent je úžasný, je to vlastne horká rastlina, veľmi horká. Ním a je to tuším z Indie, to pochádza, v Indii sa to používa. Aj zubné pasty sa z toho robia, proste môžeš požuť dobre na ústnu hygienu a veľmi horké. Takže neviem, že či to donesem na to Slovensko. Ale nie, zoberiem ten repelent. Ten repelent je úžasný. Mne väčšinou repelenty nefungujú, ale tento repelent perfektný. Tiež je to antifungálne, čiže ja si to niekedy, lebo teraz tu proste prší veľa, čiže je veľa týchto plesní a tak si to sprejujem v izbe a je to super. Takže to sa ešte dneska bude robiť. Repulka, čo je to moringa, je to proste semiačko, nemám tu teda celý ten strúčik, normálne sú tam semiačka v takom strúčiku takomto, raz je to zo stromu, a ktorý ten strom nemá ovocie, ale má semiačka, tiež to tužím pochádza z tých končín a vlastne moringa sa tiež nazýva Miracle Tree, po slovensky strom zázrakov. No prečo asi? Hej, toto je taká naša najväčšia špecialita tu a vlastne z toho žmýchame aj ten olej moringový, ktorý má veľmi veľkú hodnotu a je veľmi liečivý a magický, môže sa to proste aj jesť, toto semiačko, toto je už v tej šupke, hej, takže najprv je to v takej tom jak hrách a potom sú tam takéto ktoré sú ešte v šupke. Ošúfáš. A z toho robíme olej, hej, z týchto semiačok, čo je dosť práce. A vlastne z toho vyšťavíme olej a toto je to semiačko, že ho môžeš zjesť, takú pirulku. Je to horko-sladké, prosím pekne. Horko-sladké, opakujem, horko-sladké a je to brutálne. Proste horko-sladké, to ste kde v prírode zažili niekedy, no moringa a má to viac ako 65 minerálov, všetky vitamíny B. Je to intenzívne a keď sa teraz napijem studené proste vody, tak bude tá voda chutiť sladko. Je to úplne, že zázračné semiačko a som veľmi rád, že s tým môžem pracovať a učiť sa od tejto medicíny a proste tiež ju aj aplikovať do môjho dennodenného života a do mojej rutiny. Je to proste úžasné, je to proste popiť. Kone na dvore a tu v kuse kone všade voľné behajú a ja som úplne koníkový a neviem sa sústrediť na prácu, lebo sú tu všade kone a pekní chlapci. Earthing, grounding. Takže máme to tu, ladies and gentlemen, toto sú produkty už hotové, toto je malý, toto je veľký, 45, 50 SPF, čiže chcete to vidieť, neviem ako to mám otvoriť, počkajte, ako to vyzerá, preskvos, ja už to mám na tvári a je to brutál, tak ak by niekto chcel, som si to dal na môj obed. Je to prispôsobené trošku takej surfistom, takej hnedšej pokožke a keďže ja trávim veľa času vnútri, tak to není moc na moju pokožku, že to má viac tej hnedej, vlastne tej zeminy a toho kaká. Moja segra pôjde na Slovensku, tak ak by niekto chcel, dajte vedieť, ja vám pošlem a je to 50-ka, ale tak leto je tuším, sa bude končička, tu si chystám krabičku, čo treba zobrať, dezodorant, také balzám a hola. A mám tu nejaké medy od takých ľudí, čo tu majú farmu so včielkami a ešte beriem kakao od iných kamarátov, čo robia bananíky v čokoláde a ešte tu chýbajú moje produkty a vôbec som tu nenatáčal, lebo až ma, neviem, táto produkcia a natáčanie ma až tak nebaví. A nebolo to také fun, ako som si myslel, lebo cítim, že musím to úplne vysvetľovať a vyprávať pri tom. A viac ma baví skôr také, že vizuálne iba a povedať niečo málo. Žiadne keci, žiadne reči. A viac som asi taký nejaký, že asi na tých trhoch to bude lepšie natáčať.
akože tá produkcia ma baví, ale ten predaj ma bude baviť ešte asi viac a staré dobré časy, lebo ja už som kedysi predával a uvidíme, lebo je tu dažďová sezóna, ale má prísť taký nejaký, že vsúka nejakého leta, že nemá pršať, tak uvidíme. Kto vie, ako sa toto rozhodne, pán Boh. A tak, takže viac ma baví asi tá príroda, jedlo, chálka a outfits. Takže tak, akože chcel som aj, že medicína prírodná, ale to musím to nejako inak spraviť tie videá, lebo toto je fajn, že možno si z toho niečo zoberete a kebyže chcete niečo, nejaký dezodorant alebo čo, tak mi napíšte a ja vám to pošlem na Slovensko, lebo moja segra ide na Slovensko, teda ešte sa musíme opýtať jej, či by to zobrala, ale myslím si, že by nebol problém. Takže dajte vedieť, čaute, babi, chalani, she-mails.